mobil asi používate každý deň. Máte nejakú takú špeciálnu aplikáciu, ktorú využívate úplne najviac? Žiadno, telefonujem, SMS-ku pošlem a dosť. A čo hovoríte na tie aplikácie? Ja ich nepoužívam. A deti áno? No tak určite, aha, to máte spýtať. Tak spýtame sa, čo také ty používaš? Aké apky v mobile používaš? Ja neviem, Facebook, Instagram, Messenger, všetky. A čo, cez ne robíš? Ako zjednodušujú ti život? Ale hej, pomôže to určite, keď sa chcem dohodnúť s kamarátmi alebo čo. A nejaké hry sa hráš? A to nie, to nie, to ja taký nie som, nehrávam žiadne hry. A mamina niekedy si ju aj skúšal nútiť, aby nejakú aplikáciu si nainštalovala? Hej, ale ani veľmi nie, tiež na to nemá veľmi čas, takže nepoužíva to. Mobil asi využívate každý deň a máte nejakú takú aplikáciu, ktorú rada používate? Tak ja takými vecami veľmi nedisponujem, to skôr tí mladí. Takže a na internete akože chodím na internete často. Recepty a kvetinky, to je moje. Takže keď niečo treba pohľadať, tak vygoogliť. Áno, áno, áno. Od lekárov počnú po čo človek potrebuje. Ale už ste aj počuli o takých aplikáciách, že existujú rôzne všelijaké. Čo myslíte? Čo na to hovoríte? Že tí mladí vkusili na tom mobile a niečo tam majú od vymyslu sveta? Tak, je to od vymyslu sveta, ale nie je to kto vie ako zdravie, si myslím, pre tie deti, lebo je to dosť návykové, si myslím. To dneska, keď idete aj po ambulanciách alebo kde, tak to ľudí nevidíte nič inšie, len ťukajú do mobilov. Deti by sa mali viac hrať ako voľa kedy my. Viac športových aktivít a tak skôr, knižky a tak. A vnúčatka ešte neinklinujú k takému niečomu? Či nie, práve na Bohu, nie, nie. A deti ako tie sú, už vám skúšali vás nahovoriť na nejaké, stiahni si túto aplikáciu, to je dobré? A to hej, áno, to pravda, ale nie. My radšej také staré klasiky, filmy a to naše. Takže ani veľa času asi pravdepodobne netrávite nad tým mobilom? Určite nie. My určite nie. Máte nejakú takú aplikáciu, niečo, čo používate? Nie, tak ako aj manželka mi to, len na telefonovanie hlavne, no. A čo vy na to hovoríte, aký je váš názor? Pomáha to, alebo je to zbytočné, už také? Pomáha, má to svoj význam, ale skôr pre tých mladších ľudí, no. My to... Poznáte nejakú takú aplikáciu, čo medzi tými mladými napríklad ide najviac? Tak ja neviem. Nenapadá ma teraz na rýchlo. A sú sociálne siete, potom sú o počasí. A vy by ste chceli mať nejakú takú aplikáciu? Možno čo by vám pomohlo? Viete, čo mne nechýba. Ja si pozriem večer si pozriem televízne noviny, tam potom počasia viem, no. Používate mobil? Používam. A máte nejakú aplikáciu, ktorú používate? Ja s mobilom to... Iba voláte a SMS-kujete? No. Áno? No. A nemáte nejakú aplikáciu na sociálne siete a také veci? Nie. A ako často používate ten mobil? Veľa? To... Možno 2 razy do týždňa. Ej, tak vy akože ešte ste v norme. A čo hovoríte na tých, čo v kuse hľadia do mobilu, používajú rôzne aplikácie? Čo si o to myslíte? Že to je závislosť, choroba. No ja len tak... keď dačo vybavujem a... Aj to tiež, že si zavoláte a máte, hej? Že nehľadáte nič na internete, povedzme, alebo tak? Tak... Teraz tu aj nemám internet. Ale používate občas internet? Občas, hej. A je to dobrá pomôcka, ten internet? Tak je. Ale na to môže vzniknúť závislosť. No... Internet treba len tak používať, že keď dačo zisťovať alebo vybaviť, inak za celý deň do toho hľadať, to nie. Takže u vás nehrozí žiadna závislosť na internete? Nie. Ja nemám čas dokonca. Mobil asi využívaš každý deň. Máš nejakú takú aplikáciu, ktorú využívaš úplne, že najčastejšie v ňom? Fú. Aj hej. A čo také prezrať? Na stiahovanie pesničiek. Aj hry sa hrávaš? Áno. Takže mobil už nevyužívaš len na volanie, SMS-kovanie, ale aj na aplikácie? Nie. A čo tvoji rodičia? Už si využívajú nejaké aplikácie aj oni? Neviem. Zatiaľ nie. Ešte sa im nestalo, že by si od teba pýtali, že nainštaluj mi do mobilu toto a toto? Stalo sa už. A čo také chceli? Facebook a tak. Dobre. A koľko času trávíš na tom mobile denne, nám povedz? Pol hodinu. A čo robíš? Iba sa hráš, alebo? Hrám, píšem s kamarátmi a také.
Mobil asi využívate každodenne. Máte takú nejakú aplikáciu, ktorú naozaj využívate naplno, takú nejakú inú, ako telefonovanie, písanie SMS-iek? Viete čo, počasie. Počasie, ako bude, prognózy počasia a tak. To používam veľmi často. Každý deň, deň o deň. A k čomu vám to pomáha teda? Športu alebo keď sa niekde chystáte? Viete čo, používam to kvôli tomu športu, chodím na turistiku, cykloturistiku, kúpať sa v lete, aby som mi frizúra nezmokla napríklad. A takisto pracovne v škole kúrim, takže aby som vedel nastaviť kúrenie. Takže aj pracovne, aj súkromne, aj na voľný čas. Takže sú tie aplikácie, pomáhajú k životu bežnému? No pomáhajú, no niekedy nepomáhajú, lebo hlásia krásne, jasno, mokrý prínak toto, ale väčšinou pomáhajú. Čiže ani to počasie není 100%, no žiadna aplikácia nevie zaručiť, že bude pekne. Nepočúvam o tú aplikáciu, to počasie absolútne.